Pane Ježišu Kriste, v tejto noci, keď svet oslavuje temnotu, my sa obraciame k svetlu, k Tebe, Ježišu. Ty si víťaz nad smrťou a hriechom i diablom a Tvoje meno je mocnejšie než akákoľvek tma. V mene Ježiša Krista sa zriekame všetkého zla, všetkých čarov, kliatb, okultizmu a lží nepriateľa. Prosíme ťa, Pane, prikry nás svojou svetou krvou, ktorá má moc zlomiť každé puto temnoty. Nech Tvoje sveté rany sú naším útočiskom a Tvoj kríž našim znamením víťazstva. Pane, požehnaj naše domovy, naše deti a rodiny, zapečať dvere i okná znakom svojho kríža. Nech Tvoj Duch Svätý prebýva v našich srdciach a naplní každý priestor svetlom, pokojom a láskou. Nech sa každý zlý duch, každá sila temnoty od nás vzdiali v mene Ježiša Krista. Nech Boží svätí anjeli na čele so svätým Michalom Archanielom obkolesia všetkých, ktorí sa modlia. Svätý Michal Archaniel, bráň nás v boji, buď nám ochrancom proti zlobe a úkladom diabla. Pokorne prosíme, nech Boh diablovi ukáže svoju svätú moc a Ty, knieža nebeských zástupov, Božou mocou zažeň do pekla satana a iných zlých duchov, ktorí sa na skazu duší potulujú po svete. Amen. Ježišu, Ty si cesta, pravda a život. Ty si náš Pán, naše útočisko a nádej. V Tvojom mene prijímame pokoj a odmietame každý strach a každú tmu, lebo len Tebe patrí všetká sláva, česť a moc na veky vekov. Amen.